Vítam vás pri počúvaní alebo možno aj pozeraní podcastu Zdravá krajina a dnes sa veľmi teším, že pokračujeme alebo že naša výzva, ktorú sme dali, aby sme tu mohli predstaviť viaceré slovenské kúpele, podarila a pozvanie do nášho štúdia a do tohto podcastu prijal riaditeľ špecializovaného liečebného ústavu Marina, pán Semír Mumany. Semír, ahoj, som veľmi rád, že si prišiel. Ďakujem pekne. Ahoj Martin. Ja by som chcel poďakovať za pozvanie a je mi cťou byť v takéto relácii. Ja som teda naozaj veľmi rád, lebo tento podcast, a nechcem tu na začiatku každého hovoriť, ale pre toho hostia to možno tak pripomeniem, že vznikol v tom kúpeľnom prostredí a chceli sme propagovať viac tú našu krajinu ako zdravú krajinu a všetky danosti, ktoré má. A v tých prvých častiach, keď sme prirodzene predstavovali Sliač a to, čo sa teda týka teraz môjho toho profesného pôsobenia a života, tak tá moja túžba bola, že poďme a urobme tú iniciatívu takú, že ponúkneme tu priestor a poďme tu predstaviť všetky slovenské kúpele. Lebo moja skúsenosť je, že nie len úplne dobre poznáme tú našu krajinu ako zdravú krajinu, ale aj nepoznáme, aké tie kúpele sú, aké majú svoje funkcie, v čom sa odlišujú, v čom to máme spoločné. Takže som rád, že začíname s takouto problematikou sa zaoberať a túto tému prinášame ďalej a ty si teda prvý účastník alebo teda prvý zástupca kúpeľov, ktorý nám príde povedať o špecializovanom liečebnom ústave Marina. A to je také trošku možno zaujímavé, že nie sú to kúpele sami o sebe, je to niečo, čo sa nachádza v Kováčovej, všetci vieme, že kúpele Kováčova existujú a sú veľmi známe na Slovensku. Sme veľmi blízko, Sliač a Kováčova, niekedy to inak bol spoločný podnik, kúpele Sliač a Kováčova, takže toto asi tak malo byť, je taká symbolika. A teda prosím ťa skôr tak približ teraz to, čo ten špecializovaný liečebný ústav Marina je a ako v tom kúpeľníctve pôsobíte. Špecializovaný liečebný ústav Marina bol založený v roku 1976, kde sa fokusoval len na deti. To znamená, že bol to jedinečný ústav. Už aj z toho názvu špecializovaný hovorí o tom a bol jedinečný nielen na Slovensku, ale v celom Československu. Ale v roku 2004 sa pretransformoval a polovica z tých 250 pacientov tvoria teraz momentálne už aj dospelí a od roku 2019 je ešte viac špecializovaný a to tým, že máme vlastne špecializovanú detskú rehabilitačnú nemocnicu o 20 lôžkach, kde hovoríme o tom, že sú vlastne tie deti, ktoré potrebujú veľmi včasnú odbornú rehabilitáciu hneď po nejakom zákroku alebo po nejakej operácii, respektíve ťažkých poraneniach, tak sú prevážaní priamo z nemocnice ku nám. A dostávajú sa im to, čo úplne nutne potrebujú, aby sa ten zdravotný stav začal veľmi radikálne zlepšovať. Takže teraz si povedal také tie tri hlavné funkcie, ktorými sa zaoberáte. Pri tejto trojke by som ostal, že toto rozoberieme, že čo v ktorej časti funguje a čo sa u vás dá nájsť, lebo môjim cieľom dneska je poskytnúť informácie ľuďom, ktorí sa nájdu, že takúto pomoc by sme potrebovali a netušili sme, že existuje. Určite sa to stáva. Sám diskutujem mnoho zdravotných problémov a diskutujeme, kde potom umiestniť človeka, či už na rehabilitáciu, liečbu alebo prevenciu. Ale ešte taká jedna trojka sa mi dotýka Kováčovej, že vieme, že je to kúpeľné mesto, kúpeľná obec Kováčová. Pôsobia tam, sú tam teda kúpele, ale tie kúpele sú rozdelené na 3 podniky. Je tam Národné rehabilitačné centrum, ktoré sa teda venuje tým ťažkým stavom. Sú tam kúpele Kováčova s liečebným ústavom Detvan, ktoré majú 40 lôžok. To sú také tie bežné typické kúpele, ale naozaj asi s najmenším počtom lôžok na Slovensku. No a potom je tam teda Marina. To ťažko sa vysvetľuje, to je špecializovaný liečebný ústav, takže budeme to teda volať Marina a vieme, o čom sa rozprávame. A čiže to sú také tie 3 subjekty, ktoré tam pôsobíte. No a teraz sa vraciam k tej trojke, ktorá sa týka Mariny. Čiže vy ste boli postavení a špecializovaní od začiatku ako detský liečebný ústav, ale časom prišlo k tomu, určite to bola ekonomika, že teda prichádzali tam aj dospelí sa liečiť, pretože možno bol ústup alebo menší počet tých detí, ktorí prichádzali. A to, čo teraz možno čím by som začal, je tých 20 lôžok, to je to najmenšie a je to také najnovšie, že to, čo robí Národné rehabilitačné centrum pre dospelých, vy robíte pre deti, že dostáva sa im včasné rehabilitácie a pričom pri pohybovom aparáte alebo aj pri viacerých ochoreniach. Presne tak, je to presne to, čo sa deje v Národnom rehabilitačnom centre. To znamená, že veľa pacientov, a nie všetci, ale sú prevážaní priamo z nemocníc. Potom ako sú teda prepustení, zoperovaní, tak takto isto máme pripravených my 20 lôžok. Máme jedno oddelenie, kde sa venujeme týmto deťom. Týka sa to iba detí, ešte raz musím podotknúť, od 0 po 19 rokov. A sú to naozaj pacienti, ktorí majú za sebou ťažké operácie, ťažké poranenia
a potrebujú, tak ako všetci pacienti, ale oni potrebujú ešte akutnejšie tú včasnú odbornú zdravotnú rehabilitáciu, ktorá pomáha pri tej rekonvalescencii. Takže áno, to prepojenie, čo sa týka NRC a Mariny je v tom, že tak ako oni sa venujú tým dospelým pacientom pri tých ťažkých stavoch, tak takisto to je aj u nás pri tých 20 lôžkach. A teraz mne napadlo, a ja ten prehľad nemám, neviem, či ho máš ty, ste jediných 20 lôžok na Slovensku, ktorí sa venujú týmto deťom ako takéto rehabilitácie, pretože vieme, že to NRCčko je v princípe, dá sa povedať, že takmer jediné na takú tú vážnu rehabilitáciu, čo poznáme najmä po autonehodách a podobne, že každý sa teda nejakým spôsobom uchádza o možnosť ísť sa tam doliečiť a rehabilitovať. Je to tak aj s vami, s tými 20 lôžkami, alebo je to ešte iná možnosť na Slovensku umiestniť, keď sa niekomu stane takáto neúplne šťastná situácia v živote? Má nejakú inú šancu, alebo ste to len vy? Ja to poviem tak, že vzhľadom na to, že komunikujeme s operatérmi a s lekármi z celého Slovenska, tak by som nechcel teraz hovoriť, že sme jediní, ale vyzerá, že áno, pretože možno tú starostlivosť vedia dať aj niekde v nemocnici, lebo aj tam vedia rehabilitovať priamo tie deti. Tá priama následná? Tá priama následná je aj v nemocniciach, ale potom následne naozaj sa dostávajú deti z celého Slovenska, či už je to Bratislava alebo Košice ku nám a veľa možností inej nemajú. A to ani není, myslím si, že nejaké negatívne hodnotenie toho, že či sú tie lôžka niekde inde, pretože tá nemocnica potrebuje uvoľniť to lôžko rehabilitačné, aby tam niekto prišiel akútne a mohol začať rehabilitovať a pokračovať u nás, teda u nás v rámci kúpeľníctva, u vás v Maríne, tak to je úplne, myslím si, že relevantná informácia. A tých 20 lôžok je dosť? Ako ich máte teraz vyťažené? Že... Sú to vždycky obdobia, ktoré sú, niekedy sme na 50%, niekedy na 70%, ale my musíme byť pripravení. To znamená, že napríklad teraz ideme možno na 80-90% vyťaženosti. Čo na jednej strane ekonomicky nás to môže potešiť, ale teší nás to ľudsky, pretože sú to naozaj tie ťažké stavy. Veď nebudeme musieť chodiť ďaleko, aj teraz je prevezené jedno dievčatko a práve to je tá smutná, ťažká havária, ktorá sa udiala vlastne medzi Slovenskou Ľubčou a Banskou Bystricou, kde jedno dievčatko z tých dvoch dievčat zomrelo na mieste a to druhé sa práve z Bratislavy preváža ku nám. Takže my ideme sa starať, aby sme urobili čo najlepšie v tej rodine, lebo naozaj považujeme to za veľké nešťastie, ktoré sa udialo. Áno, to je taká veľká disproporcia tých pocitov, ktoré máme, že keď majú k dispozícii tie lôžka, tak potrebuješ ekonomicky, aby to fungovalo. Na druhej strane sa tešíš, keď nie sú obsadené. Je ideálne, keď nie sú obsadené, pretože to nikto nepotrebuje. Je horšie, keď nie sú obsadené, že niekto možno tú možnosť nezvážil a spolieha sa možno na nejakú rehabilitáciu doma. A toto je ďalšia téma, ktorú by sme si asi mali povedať, že prečo je dôležité, a ja si myslím, že väčšine ľudí je to aj zrejmé, nespoliehať sa na to, že som nejako počiatočne zrehabilitovaný v nemocnici, hneď z toho akútneho lôžka alebo na akútnom lôžku ešte zostávam nejaký čas a rehabilitujem, ale nejdem hneď domov, ale idem sa ešte rehabilitovať s profesionálmi, s fyzioterapeutmi pod dohľadom lekárov. Teda už som takmer aj asi pomenoval, ale toto je asi tá funkcia, ktorú tam plníte a preto je dôležité mať v štáte túto pomoc. Ja si pomôžem teraz tým, čo sme sa bavili trošku predtým, ako sme spustili nahrávanie, že naozaj v tom špecializovanom liečebnom ústave našej Marine nie som až tak dlho, ale som veľmi vďačný za to, že to môžem byť. To, čo ma viedlo k tomu, bolo možno pred rokom a pol, dvoma som sa zamyslel nad tým, že čo sa v mojom živote udialo a či sa podarilo dosiahnuť nejaké ciele. A ono sa podarilo, ja som veľmi vďačný za to. Čo ale sa nepodarilo je to, že ja som sa kedysi po strednej škole hlásil na medicínu a nepodarilo sa. To znamená, že neskončil som na pol ceste, ja som na tie príjmačky išiel, ale uprednostnili iných doktorov a verím, že si to všetci vážia, že majú to krásne poslanie a môžu tu pomáhať ľuďom, lebo podľa mňa nič viac nie je. A prišlo asi, tým, že som sa nad tým zamyslel, tak prišla taká nejaká krásna väzba asi zhora, že bolo mi možné súčasniť takéhoto výberového konania a byť úspešný a preto to robím pre mňa. Je to také nejaké naplnenie toho môjho sna, aj keď nie už ako ja lekár, ale tým, že môžem manažovať takýto zdravotnícky personál, lebo je tam 150 zamestnancov, z toho 100 je zdravotníckych. Takže robíme tú robotu. A teraz naviažem na to, že na jednej strane sú tam smutné príbehy, tam si trebalo uvedomiť, že tie, ako sa hovorí, nešťastie nechodí po horách, ono chodí aj po ľuďoch. Buďme radi, že sme zdraví a prajem to všetkým. Som vďačný za to, že možno už nemáme teraz plnú kapacitu vyťaženú deťmi, lebo už sa nerodí toľko možno s tými rôznymi vrodenými detskými chorobami a to je veľmi dobre.
Ale na druhej strane je veľa úrazov, deti športujú, sú tu rôzne nové športy a vznikajú rôzne poranenia. Takisto je tu veľký problém ohľadom skolióz, ktoré stále majú trend, pretože mobily, počítače, menej športu, to si povedzme. Slabá prevencia. Úplne súhlasím a preto aj ja som vďačný za to, že môžeme takúto robotu robiť. Veľmi ma teší, keď napríklad bol prevezený jeden pacient, ak spomenieme na to je o tom, čo sme sa asi chceli baviť chvíľku, že v bielej kome. Bol po náhlej cievnej príhode, to znamená, že NCPčko sa netýka len, ako si myslíme, nejakých dospelých alebo geriatrických alebo starých seniorských pacientov, ale týka sa to aj detí, stávajú sa také veci. Takže bol prevezený ku nám v bielej kome, kde perspektíva nebola úplne ideálna. Vraveli, že ak sa zobudí, tak bude asi na lôžku. A ja musím sa pochváliť, že nie je zázrak, ale naozaj odbornosť a kvalita nášho tímu urobila to, že po 2 mesiacoch, keď odchádzal od nás, tak išiel po svojich s úsmevom a vtedy si človek uvedomí, že čo sú skutočné hodnoty a ja naozaj musím povedať, že táto práca ma naplňa a veľmi sa z nej teším. Ja som teraz asi rád, že sme začali Marinou takúto túr po slovenských kúpeloch, pretože toto je to, čo sa snažím zdôrazňovať, že taká tá nepravda, ktorá u mnohých ešte je vrytá v pamäti alebo v mysli, že kúpeľníctvo je wellness, je to také trávenie dobre voľného času s podporou zdravia, tak aj podnik, ktorý vedieš, kúpeľný podnik, je presne už na týchto príkladoch, ktoré si povedal, dôkazom, že to je veľmi seriózna medicína, ktorá reálne ľuďom pomáha vrátiť sa do života, naspäť do tej kvality života, ktorá bola narušená nejakou chorobou, nejakým úrazom a podobne. A teda už sme odhalili tú funkciu, ktorú máte v rámci tých špecializovaných 20 lôžok. Ty si teda aj veľmi teraz dobre pomenoval, že aké prípady zdravotné sa dostávajú u tých detských pacientov do tých 19 rokov kvôli tým rôznym nehodám. Môže to byť nehoda samozrejme pri nejakých dopravných nehodách alebo pri športových úrazoch a tak ďalej. A teda ešte máte tú skupinku tých dospelých ľudí, ktorí sa k vám dostávajú. To sú aké indikácie, alebo vôbec teda tie indikácie máte určite spoločné aj pre dospelých, aj pre deti priznané. Čo všetko aké indikácie, čiže aké ochorenia sa liečia u vás? Áno, takže okrem tej špecializovanej detskej nemocnice, ktorú máme, tých 20 lôžok, tak máme ďalších 230 lôžok, ktoré sú rozdelené približne na polovicu medzi dospelých a detských. Sú oddelené v 2 pavilónoch a venujeme sa naozaj prioritne všetkým pohybovým chorobám, pohybové ústrojenstva. Takisto tam máme nervové choroby. Z toho pohybového ústrojenstva by som chcel povedať pri deťoch, to sú najmä vrodené detské choroby. Takisto tam máme samozrejme skoliózy, stavy po úrazoch, po rôznych nehodách a rôzne náhrady, napríklad aj klbov. Hej? Po tých náhradoch a výmenách chodia ku nám a doliečujú sa u nás. A to je u detských pacientov? To som sa na tým zamyslel. Musí to byť určite, v niektorých prípadoch. Aj práve pri tých havariách môže dôjsť nejakej poruche, deštrukcie a musia vymeniť aj ten klbový aparát. Potom takisto ďalšou veľmi indikačnou veľkou skupinou sú nervové choroby, kde, ako som už spomenul, riešime náhle cievne. Veľa zariadení ústavov, a nebudem menovať, sa snažia týchto pacientov nebrať. Sú to ťažké stavy. Tých naozaj detských alebo mladých pacientov je ich zriedka. Buďme radi, že ich je ale tých starších je samozrejme veľmi veľa. Majú veľký problém sa niekde dostať. Sú veľké čakačky, my ich bereme. To znamená, že sú to ťažké prípady a napriek tomu, že my tiež nemáme tých kapacít až tak veľa, tak my sa snažíme byť ústretoví, lebo máme za to, že včasná, ešte raz včasná a takisto samozrejme odborná a s individuálnym prístupom rehabilitácia veľmi rýchlo vie pomôcť, ako keď dostane ten pacient 6 mesiacov doma, keď sa vráti z nemocnice, lebo potom už je oveľa ťažšie rozhýbať všetky tie svaly a tie šlachy, ako keď je to vlastne včasné. Takže my sa snažíme. Tým pádom máme tam okrem tých, ako som povedal, náhlych cievnych príhod, tak máme sklerózu multiplex, chodia pacienti so sklerózou multiplex, máme tam samozrejme aj nejakých onkologických pacientov a ešte raz hovorím, pri tých deťoch veľmi dôležitá je prevencia pri tej skolióze. Hej? Lebo tá skolióza, ak sa nelieči preventívne, tak často končí na operačnom stole, kde pri operáciách môžu nastať veľké riziká a keď sa dokáže ten pacient ku nám dostať, čo sa dokáže, ten detský najmä, a venuje tomu možno raz za rok, mesiac,
tým, že sa vôbec nemusí báť, lebo vlastne on nebude ani vytrhnutý zo školského procesu, pretože my tam máme školu s družinou, so všetkým, čo k tomu patrí. Niekedy môžem povedať, že možno ešte lepšie, lebo ak je operovaný 2 týždne je trošku mimo toho školského systému a teraz sa vráti potom, tak nie vždycky v klasických školách majú učitelia úplne čas to s ním dobehnúť, kdežto u nás, že máme dostatok učiteľov, tak vedia ešte aj to zameškané, kde ten pacient chýbal, tak vedia s ním individuálne dobehnúť. Takže naozaj si myslím, že aj ten školský proces je adekvátne zabezpečí u nás. Takže prichádzajú potom deti ku nám nielen na mesiac, ale na 2 a keď sa vrátim teda k tej skolióze, tak tá prevencia práve pri tej skolióze je veľmi dôležitá, lebo my vlastne nie len, že s nimi cvičíme a dostáva tie kvalitné procedúry, ale prichádza aj také edukácii a potom ešte dlho mu trvá, že ešte aj tie cviky a všetky to, čo sa tam naučil u nás, tak dokáže ešte aj v tom vlastnom prostredí pokračovať v nich. Toto teraz je veľmi dobre pomenoval, to je taká ďalšia trojka, keď sme začali na začiatku, že teda v oblasti tých pacientov, tak teraz to je v oblasti tej prevencie, liečby a rehabilitácie, aké funkcie vykonávate. A teda už si aj spomenul, že máte aj školu, čiže to je naozaj taká deklarácia, aj hovoríš o tom, že čo všetko je potrebné zabezpečiť, aby vôbec tá služba zdravotnícka bola poskytnutá tým klientom, tým pacientom, ktorí ku vám prichádzajú. A keď trošku ja mám tú ambíciu to kúpeľníctvo približovať ľuďom, že čo všetko to je, čo všetko to znamená a prečo to je veľká hodnota tejto krajiny, že takú službu máme, tak možno aj porovnanie, že počet lôžok a počet zamestnancov, ktorí sa starajú o tých ľudí na lôžkach, je asi u teba dosť taký silný, že sa hovorilo, že 250 lôžok je sumárne pre všetkých týchto pacientov k dispozícii a koľko ľudí sa stará o tých pacientov? To je, úplne musím povedať, že evidentne sa vyznáš v tej problematike, lebo toto sú presne tie otázky, na ktoré si treba dať odpoveď a na ktoré by mali aj oni počuť odpoveď na kompetentných orgánoch, ktorí teraz za tých pacientov tie ošetrovacie dni preplácajú. My máme 150 zamestnancov na 250 lôžok. Sú ústavy, kde majú možno viac, že majú 300 zamestnancov, ale na 900 lôžok. To znamená, že ten pomer je veľmi dôležitý, aby sa to ľahšie počítalo. Takže napríklad sú kúpele, kde majú 150 zamestnancov a 450 lôžok. My máme 150 zamestnancov a ešte raz 250 lôžok. Tým pádom hovoríme o naozaj veľmi kvalitnej a odbornej starostlivosti. Nie len vo forme tých procedúr, ktorých máme, ale aj vo forme nových procedúr, ale aj v tom, že napríklad veľmi dôležitá procedúra je individuálny telocvik alebo individuálny prístup, kde na začiatku v kúpeľoch u nás dostávate jedného fyzioterapeuta a ten je pri vás skoro každý deň s vami až do konca pobytu. A to považujem za veľmi dôležité. A to dokážeme urobiť len preto, že máme teda taký počet zamestnancov, koľko máme. A je to už aj vrátanie toho pedagogického personálu, ktorý je v škole, alebo to je ešte pri vás? Nie. Škola teda je pri nás, je v našich priestoroch, ale nepatrí pod nás. Ona má teda... Čiže to sú ďalší zamestnanci, ktorí sa starajú o ten školský systém a oni patria klasicky pod ministerstvo školstva. Čiže ešte viac ako 150 zamestnancov sa stará o komplexný produkt tej poskytnutej liečby, aby u toho mladého človeka nedošlo k nejakému dlhodobému, ako si povedal, mesiac alebo 2 prerušeniu toho študijného procesu, tak to by bolo ťažké potom doma zvládnuť a dobiehať. Tak to hovorí asi o hodnote a kvalite toho celého procesu, ktorý tam máte nastavený v Maríne a toto asi môže upokojiť niektorých, ktorí by sa možno tohto báli, že ísť na takú dlhú liečbu alebo na nejakú dlhšiu prevenciu spôsobí nejaký deficit v tom vzdelávaní. A teda ja ešte viem aj o Marine, bol som si párkrát pozrieť celé to zariadenie, lebo som to veľmi chcel poznať, mám rád tú tému, tak sú to aj osobitné jedálne na poschodiach, keďže sú sťažené možnosti pohybovať sa v tom celom, čiže naozaj ten produkt je dobrý, kvalitný a asi keď niekto sa bohužiaľ dostane do životnej situácie, že musí zvažovať, kde pomôcť svojmu blízkemu, či už teda dieťaťu, dospelému, tak môže zvažovať vás aj z hľadiska tejto profesionality, ktorá je deklarovaná aj počtom zamestnancom a individuálnym prístupom. Toto keď sme povedali, asi ďalej treba priblížiť, že dobre, teraz niekto možno zistí pri počúvaní podcastu, že je tu tá možnosť, ako sa k vám dá dostať.
Tak máme teda 3 možnosti. Prvá možnosť je tá, ktorá sa využíva najčastejšie. To znamená, že buď všeobecný lekár alebo špecialista vyplní tú žiadosť za pacienta, následne na to je odoslaná do poisťovní zdravotných a ak sa teda poisťovňa vyjadrí a schváli pobyt Ačkový, to znamená, že môže ku nám prísť ako Ačkový pacient, my ich voláme, to sú takí pacienti, ktorí majú preplácanú vlastne od ubytovania cez stravu až po procedúry. Potom je druhá možnosť, to je tzv. Bčkový, to znamená, že nemá preplatené ubytovanie a stravu, ale len tie procedúry. To si môže doplatiť. Alebo môže byť takisto ako ambulantný pacient, to znamená, že chodí vlastne ráno a po obede končí. No a tretia skupina sú tí samoplacovia, ktorí si vlastne hradia to, čo oni uznajú za vhodné, toľko procedúr, koľko potrebujú a tak ďalej. Takže tieto 3 možnosti sú tam. Ja len jednu ešte myšlienku poviem, áno, presne tak to je. My na každom poschodí máme skoro jedálne, bolo to ešte z toho, že ten koncept pre tie deti bolo tak nastavený, ale naozaj niekedy to má aj význam, pretože sú rozložení v tom priestore tí pacienti. Je veľmi rýchla pripravená aj dynamika toho podávania jedla, takisto aj odnos, takže všetko to funguje. Nie je jedna centrálna jedáleň, ale sú na každom poschodí. Takisto ako aj na poschodiach máme aj veľa procedúr. Aj tie vodné procedúry, ale aj tie, ktoré vlastne vykonávajú tí fyzioterapeuti. Áno, čiže všetko, o čom sme doteraz spomenuli, je vlastne pod jednou strechou. Čiže nerozhoduje tam počasie, v ktorom ročnom období je to jedna veľká budova, ktorej tento špecializovaný liečebný ústav poskytuje svoje funkcie. A k tomu, že ako sa dostať, tak ideálne je možno si pozrieť vašu stránku, kontaktovať, máte vlastné rezervačné oddelenie, je to proklientské rezervačné oddelenie, čo o ňom viem, čiže dá sa tam zavolať a poradiť, akým spôsobom čo najrýchlejšie, lebo keď hovoríme o včasnej rehabilitácii napríklad, tak tam nemôžeme váhať dni, týždne, ale chceme čo najskôr, lebo to vieme a to je fakt a to aj tú osvetu tu šírime v rámci tohto podcastu, že prevencia je strašne dôležitá pri všetkom a bavili sme sa tu už v týchto podcastoch nielen o prevencii ľudského zdravia, ale aj pri prevencii vôbec budovania zdravej krajiny, ako sa starať o prostredie, v ktorom žijeme preventívne, aby sme potom nemuseli hasiť veľa problémov, ktoré si vytvoríme svojou činnosťou. A to je teda tiež veľmi dôležité. A ďalšiu vec, ktorú sme mali spomenúť, že teda vieme, že u vás ľudia môžu bývať, teraz sme ešte povedali, že ako sa môžu akým spôsobom stravovať a poďme viac k tým procedúram. Máte aj nejaké novinky, viem, že ste zavádzali, viem, že ty sám si veľmi oduševnene prijal túto pozíciu, si to je povedal, ja to tak vnímam, že ťa to veľmi baví, ale ešte si potom opýtam, ako ťa vôbec baví celé kúpeľníctvo, ale to si nechám tak k záveru, ale teda viem, že začal si riešiť aj pridávanie nejakých nových procedúr, aj si prebral už nejaké také tie novinky, ktoré boli napríklad v podobe hyperbarickej komory, ktorú máte a je asi jediná taká veľká v tom regióne, povedzme Banská Bystrica zvolen z toho stredného Slovenska, v ktorom teraz my spolu pôsobíme, tak poďme k tým procedúram. Dobre, veľmi rád poviem o tých našich procedúrach, ktoré naozaj je ich široká škála. A ešte podotknem to, že naozaj tí zamestnanci, ktorí sú v príjmačke a na recepcii sú naozaj propacientsky, to znamená, že sa snažia byť veľmi ústretoví, či už je to osobne alebo telefonicky, takže dbáme na to, aby naozaj Marina bola nie len pod jednou strechou odbornosť, kvalita všetkých služieb, ktoré dávame, ale aj ľudskosť a empatia. Ja veľmi rád počúvam aj od našich pacientov a niekedy aj nevedia, že odkiaľ som a veľmi rád počúvam ich teda nejaké vlastné názory, takže je veľmi pekné, keď jedna vec je mať kvalitných odborných pracovníkov a veľmi dôležité je ešte mať ich aj veľmi empatických, ústretových a milých. Takže aj tá ľudskosť by som povedal, že je taká ďalšia veľká vlastnosť Mariny. Ty si spokojný s vašim kolektívom, vidím to tak. Áno, ja sa snažím im pri každej príležitosti hovoriť, že veľmi si vážim ľudí, ktorí robia svoju robotu srdcom a to srdce cítia. A ešte aj pri tých, úplne súhlasím s tebou. Áno, a ešte aj pri tých pacientoch, ktorí majú už možno trošku vyšší vek, tak vám poviem, že to milé slovo a to ľudské slovo je niekedy možno väčší bázam ako tá procedúra, ktorá sa dáva. To nechcem ju dávať na bok, ale je to veľmi dôležité. Ide to ruka v ruke. Kvalitná procedúra s tým ľudským, odborným a empatickým prístupom našich zamestnancov. A stále na to poukazujem, že nie vždycky dokážeme konkurovať napríklad tým najmodernejším vybavením izby oproti niektorým iným zariadeniam, ale čím musíme konkurovať je tá ľudskosť a tá empatia. Samozrejme, odbornosť beriem ako samozrejmosť. Takže toto im prizvukujem a ja si myslím, že nie treba to ani prizvukovať. Oni to tak v sebe majú. Možno práve viac si vážia tie hodnoty a kvality, hodnoty a vzťahov, aj toho, čo dávajú, pretože dennodenne vidia, čo všetko môže život priniesť
lebo to v bežnom živote človek nevidí. To nevidí ani na námestí, ani v obchodoch, obchodných centrách. Viac si váži svoje zdravie, keď vidí, ako ľahko sa môže zmeniť situácia. V jednu sekundu, kde každý plánuje, všetci plánujeme, čo budeme robiť zajtra, možno o týždeň, teraz si už plánujú ľudia asi letné dovolenky a v jednu sekundu sa môže zmeniť všetko, aj priority. A vtedy ide všetko nabok. Naozaj akékoľvek iné tie materiálne hodnoty, o tých ani nebudem hovoriť, ale aj toto uvedomenie je taká prevencia, že dávať si pozor na to zdravie. A idem k tým procedúram. Tak procedúram, ale to som ešte chcel doplniť, lebo tiež na tomto robíme spoločne. Povedal si, že milé slovo. A to je možno aj nejaká taký ten holistický prístup k tomu zdraviu, že tá atmosféra a nejaká tá nádej, že keď budeme spolupracovať, to zdravie sa zlepší. Ale viem, že jedna z dôležitých procedúr sú aj služby psychológa. Čiže aj toto možno, že spomeňme, že takúto funkciu máte. Takže áno, poďme na procedúry a nevyňajme ani tú časť toho psychológa, psychologickej podpory. Áno. Ja možno začnem od konca teda. Bolo povedané, že zdravá krajina, ja s tým úplne súhlasím. Takúto otázku som minulo dostal a pýtali sa ma presne na názor, čo znamená zdravá krajina pre mňa a ja som na to odpovedal, pre mňa zdravá krajina je zdravé obyvateľstvo tej krajiny, pretože len vtedy môže krajina byť zdravá, keď má zdravých občanov svojich. Takže my dbáme o to ich zdravie a tu použijem iba jeden citát jedného veľmi, veľmi úspešného nášho operatéra, ktorý povedal, že a myslím, že nie je sám, pretože chodím medzi tých doktorov a snažím sa s nimi komunikovať a povedal, že 50% toho dobrého výsledku je jeho kvalitná operácia, ktorú on teda vykoná a 50% je včasná odborná rehabilitácia. Takže ja si to veľmi vážim, že sú lekári a fakt kvalitní operatéri, ktorí povedia jednoznačne, najmä pri tých detských a operáciách chrbtice, kde rovno povie, že teraz ja som vykonal, čo som mohla najlepšie, ale treba čo najskôr toho pacienta previesť ku vám a začať s ním cvičiť, začať rehabilitovať. A myslím si, že každý rodič, aj keď nie je rodič, si uvedomuje, o čom teraz hovorím. Takže preto aj mojou snahou je, a verím, že snahou celej spoločnosti, aby niečo také ako v 76. vzniklo, aby to nešlo nabok, nezapadalo prachom, práve naopak, aby sa to rozvíjalo, aby sa tam nestmievalo, ale práve rozsvecovalo. A to je aj v podobe možnosť tých nových procedúr. Keď sa teda vrátim k tým procedúram, tej poslednej otázke, tak máme veľa procedúr. Ja nebudem teraz hovoriť o všetkých, lebo to by tu bolo nadlho, ale spomeniem tie štandardné, ktoré sú, a to je laseroterapia. Ja nebudem hovoriť, na čo je vhodná, ľudia si to vedia dočítať, vedia si to pozrieť na našej stránke. Mali veľmi dlhý podcast, keby sme rozobrali procedúry. Máme rázovú vlnu, magnetolít, biodermálne nite, robíme akupunktúru. Ja musím, možno aby som trošku tých špecifických procedúr, okrem samozrejme tých vodných, od vaní, je veľmi dôležitá vec a to je ten náš prameň, lebo to je to najdôležitejšie, čo je, že máme tu minerálnu vodu, to nie je zohrievaná voda. A nie ste náhodou v Kovačovej, ste tam takáto prírodnému liečivému zdroju. Tak to vzniklo vlastne, že ešte kedysi nejaké obyvateľky, kedysi strašne dávno zistili, že ako pôsobí na nich, keď pláchajú prádlo vo vode a začalo im to pomáhať pri reumách a pri neviem čom všetkom ostatnom. Takže takto to vzniklo. Ten prameň je výdatný, to znamená, že tá voda, ktorá sa používa v tých našich vodných procedúrach, tak má stále svoj význam, nezastupiteľné miesto. Aj keď už o ňom nehovoríme, hovoríme o tých nových, lebo toto sú tie štandardné. Ja teda iba spomeniem možno tak v krátkosti, že ten K2 prameň, to je prameň, ktorý teda priteká s teplotou 48 stupňov a ide o vodu, ktorá teda pôsobí blahodárne na celé pohybové ústrojenstvo, nervové choroby. To znamená, že pomáha pri osteoporóze, chronickom zápale močových ciest, poruchy tukového metabolizmu, črevnej poruche, zápche a tak ďalej. Zase by som tu mohol byť dlho. To znamená, že pokračujem, že máme ďalšiu takú možno procedúru, ktorá nie je všade v tých kúpeloch, je Terasiut. No a tak, ako bola spomínaná hyperbarická komora, ktorá už pár rokov funguje, to je procedúra, ktorú, ak ľudia nepoznajú, vedia si to naštudovať, ale je veľmi vhodná pri opakovaných úrazoch, nehojacích sa ranách, ako je diabetická noha. Potom sú to reoperácie, tinnitus,
s tým máme úplne skúsenosti, že ten, kto má problém s týmto sluchovým ústrojenstvom, takže takzvaný aj únavový syndrom. No a to, čo musím povedať, čo určite zaujíma každých, spomaluje samozrejme aj starnutie a pôsobí blahodárne aj pri takých psychickom vypätí a dokáže toho človeka zase tak reštartovať. No a teraz poviem tie dve posledné nové, ktoré máme. Ako jediný zatiaľ na Slovensku máme takzvané vodíkové procedúry, ktoré... To je inhalácia vodíku, to je inhalácia, to znamená, že môže byť, sa inhaluje, tak ako sa inhaluje kyslík, to je tá oxynogenoterapia, ktorú takisto máme, tak inhalujete vodík a takisto ešte ju aj pijete. To znamená, že pôsobí dvoma spôsobmi a to je inhalujeme buď nosom, alebo cez okuliare. A druhá možnosť je ten pitný režim, to znamená, že počas tej procedúry ešte aj pijete. Ano. Takže je to vlastne voda, ktorá je nasýtená, obohatená o vodík, atomami vodíka a tie dokážu veľmi dobre pôsobiť najmä pri rôznych demenciách, ktoré teraz čím ďalej sa viac objavujú aj nielen pri starých, ale aj mladších ľuďoch. Takže to je tá vodíková terapia a ešte si spomenul jednu, to viem, že sa bavili. Áno, to je najnovšia, tu teraz len zavádzame. Tá by mala teda obsiahnuť nielen našich pacientov, či už ústavných alebo ambulantných. Ide o tzv. Spinálnu dekompresiu, kde práve možno laicky povedaná trakčná lavica, trakčný stôl, tak táto nová procedúra pôsobí pri problémoch ľudí s herniami. Je to tak časté, že asi už ani nepoznám človeka, ktorý nemá problém, či už je to v krčnej alebo bedrovej oblasti. To znamená, že o vysunutí tej platničky z toho medzistavcového prostredia. No a táto trakčná lavica alebo spinálna dekompresia slúži, alebo teda môžu ju absolvovať naši pacienti, či už sú to teda ústavní alebo ambulantní. Ale ja som to chcel otvoriť teda, aby mohli túto procedúrou prejsť aj naši pacienti z toho širšieho okolia, lebo ja chápem aj to, že nie každý človek, ktorý je v produktívnom veku, môže na mesiac odísť z prostredia pracovného alebo aj rodinného, súkromného. Je to veľmi náročné. Počas toho dňa u nás dostáva štandardne 3 procedúry, ďalšie si môže doplatiť a preto sme pripravili taký program pre tých pacientov, ktorí sa nejako bránia, pretože nemôžu a potom to tak hrotia trošku, až to skončí, že skončíte na nejakých infúzkach, kde vám dajú nejaké obstreky, trošku to utlmíte, zase sa dostanete, ale vlastne stále iba oddialujete problém a tej operácie, kde už keď na tej operácii skončíte, tak je to oveľa dlhšie obdobie rekonvalescencie a náročnejšie. Pritom spomeniem iba to, že ono to nie je náročné len pre vás ako pre zdravotného hľadiska, ale celkovo pre zamestnávateľa, ktorému odijete na pol roka minimálne, takisto to zasahuje aj samozrejme zdravotný systém, lebo následné rehabilitácie a takisto aj sociálny systém, lebo často sa môže stať aj, že sa nedostanete do toho stavu takého, ako by ste chceli a možno ste dlhšie PN a tým pádom ten sociálny systém je zaťažený. A preto, aby sa k tomuto neprišlo, tak sme pripravili takú štvorkombináciu takzvanej pri vertebrolických poruchách, to znamená, že pri problémoch s tými chrbticami a najmä pri tých herniách, ktorí nás trápia, ako keď bolesti v krížoch, si to tak voláme, že bolia ma kríže, alebo bolia ma nejaké krčná. To ja veľmi dobre poznám. Áno. Tak máte možnosť teraz dostať sa ku nám v poobedňajšom čase. To znamená, že táto možnosť tohto balíčka viete absolvovať od 15. do 17. hodiny s tým, že vlastne nevynechávate ani v zamestnaní, ani v tom súkromnom, v tom rodinnom prostredí. Pripravili sme to tak, že vždycky sa musí dať dokopy skupina 4 pacientov, ktorí za 2 hodiny absolvujú 4 procedúry. Takže ešte raz, za 2 hodiny 4, normálne pacienti majú 3 plus, ak si niečo doplatia, teraz majú 4. Ide o 4 kombináciu presne, ktorá slúži na to, aby ste sa práve tej operácii vyhli a ide o teda tú spinálnu dekompresiu, o ten trakčný stôl, kde je náš fyzioterapeut, ktorý je pri vás celý čas a pomaly ten prístroj vás naťahuje, vyhodnocuje, čo môže a čo nemôže, záleží, kde máte teda tú herniu. Potom prechádzate na individuálny telocvik, zase ďalším fyzioterapeutom, ktorý s vami cvičí ďalšiu polhodinu a keď absolvujete túto hodinu, sa presúvate na ďalšie pracovisko, kde dostanete za sebou 2 procedúry a to je elektroliečba a termoterapia. Takže za 2 hodiny absolvujete 4 procedúry. Naozaj práve pre tých ľudí, ktorí majú toho času málo
a chcú ostať zdraví a nechcú sa raz dostať na operačný stôl, tak toto je vhodné. A ja práve hovorím aj na to, že na túto tému by sa mali a chceme sa rozprávať aj s našimi veľkými zamestnávateľmi, s veľkými firmami, pretože si myslím, že oni majú záujem na to, aby im zamestnanci neodišli na dlhšie obdobie, ostali čo najdlhšie zdraví a práve preto môžu aj oni možno použiť na takúto zakúpenie tohto balíčka nejaký sociálny fond alebo dohodnúť sa s tým zamestnancom, koľko kto bude hradiť. Takže u nás je to niečo úplne nové, nemá to byť len pre našich pacientov, ako hovorím, ale aj pre pacientov z toho širšieho okolia, ktorí môžu takto je to možnosť pre verejnosť sa dostať ku vám a nečakať na to, že musí niekto schváliť kúpeľný pobyt a ísť nejakou dlhou cestou. A aj keď to dneska nie je že úplne že dlhé, ale je to určite dlhšie, ako si niečo objednať a priamo prísť. A to sa týka asi, čo by sme mohli povedať, aby to verejnosť vedela, aj tej hyperbarickej komory, že tiež nemusí byť u vás človek ubytovaný, ale tie služby hyperbarickej komory si môže objednať, prísť na konkrétny čas a využívajú to nielen ľudia, ktorí majú nejaké ochorenie a môže im to pomôcť, ale napríklad aj športovci, viem, že niektorí to vyhľadávajú, takže to tiež tak platí, áno, že vie sa to ku vám človek objednať a prísť do tej hyperbarickej komory. Presne tak. Aj hyperbarická komora, takisto aj tento balíček tejto spinálnej dekompresie. Každý jeden pacient musí prejsť u nás vstupnou lekárskou prehliadkou. Samozrejme. Táto prehliadka, a možno aj toto bude zaujímať našich divákov a poslucháčov, je zadarmo, to znamená, že patrí to k celému tomu balíku a nie je spoplatnená. Tam vyhodnotí lekár, či ten pacient je indikovaný, či nemá nejakú kontraindikáciu a podľa toho je mu to posúdené ako cesta ďalej v tej rekonvalescencii, alebo teda zastavená. Väčšinou samozrejme sú pacienti, ktorí nemajú žiadne problémy, ktoré by mohli zabrániť tomu, aby sa dostali na takúto liečbu. Tá prechádza teda tou vstupnou prehliadkou lekárskou. Hyperbarická komora, tam ste 90 minút, tá jedna procedúra trvá 90 minút. Poviem aj trošku o cenách, podľa mňa to určitých ľudí zaujíma, takže stojí to 50 €. Hej, tento jeden vstup. Celá tá 90-minútová procedúra s tým, že máme tam pripravenú takú akciu, že 4+1, to znamená, že dostanete 5, zaplatíte za 4. Hej, lebo ono ich treba opakovať. Ale to je dôležité opakovať, to nie je to zázračný stroj, do ktorého zídem s problémov a vidím bez problémov. Presne tak. Keď poviem a hovorím o cenách, tak poviem aj o tom balíku tej spinálnej dekompresie. Tam tento balík týchto 4 procedúr stojí 150 €. My odporúčame, aby ste absolvovali ju aspoň 5 krát, to znamená, že 5 dní, 5 popoludní. Môžete si ich rozložiť, čo ja viem, raz do týždňa alebo 2-krát do týždňa. Tam je také odporúčanie, aby boli aj nejaké pauzy medzi tým. Treba potom podľa inštrukcií dodržiavať aj určite kľudový režim, hej, že nie teraz prídem stade a idem hneď športovať a zase sa môžem vrátiť k tomu problému, ktorý má. A pri tomto ešte chcem povedať aj to, že čo sa týka tej hyperbarickej komory, veľmi správne si spomenul, že nie sú to len pacienti, ale sú to aj napríklad vrcholoví športovci, ktorí ku nám chodia, či už sú to hokejisti alebo futbalisti, ktorí takto regenerujú, hej, po ťažkej sezóne, alebo aj po úraze, alebo aj po operácii regenerujú to telo tým, že vlastne 20-násobne sa im dostane kyslíku do krvi. To znamená, že potom sa tou krvou ten kyslík dostáva práve na tie možno nejaké trošku porušené tkanivá a svaly. A takisto musím povedať, že už máme aj pacientov, ktorí len tak chcú regenerovať, pretože sú vyčerpaní po psychickej a fyzickej stránke a idú ku nám a tento balíček tých 5 vstupov do tej hyperbarickej komory si zakúpia a podľa toho všetkého vyzerá, že sú veľmi nadšení, ako to pomáha. A je super, že je to v regióne, že nemusím cestovať ďaleko, čiže keď dneska hovorím o regióne Stredné Slovensko, lebo aj ten regionálny princíp navštevovania kúpeľov u nás na Slovensku funguje a platí, tak je to úplne že veľmi dobré, že takáto možnosť existuje. Ďakujem veľmi pekne, myslím si, že sme predstavili tú Marinu tak, ako sme to chceli, také tej čo najväčšej šírke tých funkcií, aby tento podcast bol informačný, aby niekto, kto niečo rieši alebo nebodaj nikomu to neprajeme, aby musel riešiť zdravotný problém, ale vieme, že musíme byť realisti, že tak život funguje, tak ho potom napadlo, že to možno si pustí niekedy ešte raz a zistí, aké možnosti sú aj práve u vás v Marine v Kováčovej na liečbu, rehabilitáciu alebo prevenciu. Ja ešte si neodpustím na záver takú otázku, lebo sme si to spomenuli a ty sám si to povedal a my sme sa poznali predtým, ako si nastúpil do Mariny, tak menej, evidovali sme sa v rámci regiónu a keď sme sa spoznali, tak som ťa spoznal človeka, ktorý, a dneska si to vysvetlil, že chcel si byť lekárom, že to kúpeľníctvo ho začalo baviť, že naozaj chceš dlhodobo pôsobiť, v tomto vidím to na tebe. Teda ako ty vnímaš tú hodnotu našej zdravej krajiny v tom kúpeľníctve a aké sú tvoje plány, najmä teda v tej Marine, ako to rozvíjať a ako pomôcť celému tomu kúpeľníctvu, ako pomôcť zdravej krajine Slovensku?
veľmi správne si povedal, že asi to aj cítiť zo mňa, že po dlhej dobe sa veľmi teším z tej náplni práce a robím v prostredí, kde naozaj sa cítim veľmi dobre a je to vďaka samozrejme aj mojim zamestnancom, ale aj vďaka pacientom. Je tam veľa pokory, je tam veľa slušnosti a veľa ľudskosti, čo mi už možno v nejakom inom priestore chýba. A to ma naplňa, pretože viete, byť slušný, byť milý, nikoho nič nestojí, ale ten svet je o to krajší. A tam napriek všetkým tým tragédiám, ktoré sú tam, by bol človek prekvapený, že vidí, že je tam viac úsmevu, viac šťastia a viac tešenia sa zo života. Veľmi ťa chápem. A práve to prostredie ma naplňa a preto som rád, že som v ňom. Je pravda, že nie len kvôli tomu, ale aj kvôli tomu, tak ako som tu spomenul, že takisto ako doktori, ako autority si vážia, že to kúpeľníctvo je dôležité, pretože časť je ich robota a časť musí byť naša. Tak by som bol veľmi rád, keby to nešlo do úzadia. Bol by som možno veľmi rád, keby aj tie financie nešli o 0,8% do kúpeľníctva, čo ide z celého rozpočtu, ale možno išlo viacej. Nechcem nikomu neprejem, aby si to vyskúšal na vlastnej koži. Je pravda, že treba zase diferencovať kúpele a kúpele. Tak, ako bolo povedané, máme kúpele, ktoré sú takého skôr wellnessového charakteru. To znamená, že ak si zlomíte ruku a máte nárok do kúpely, tak odporúčam. Je tam veľa možno aj takej tej poprocedúrovej zábave. Ale ak máte vážny zdravotný problém a chcete za 28 dní, po prípade za viac dní, ako sa dohodnú lekári, spraviť čo najviac pre seba, či už pre seba alebo pre vlastné deti, tak jednoducho treba ísť za tou špecializáciou. A to už v tom názve hovoríme o tom, že kde treba ísť. A ja by som bol veľmi rád, keby to posolstvo, ktoré tu bolo prostredníctvom našich rodičov a starých rodičov a vybudovanie takéhoto niečoho pekného a zaujímavého, aby neostalo na okraji, ale aby práve naopak sme stále sa snažili zveľaďovať, lebo buďme vďační za to, že kedysi takýto nápad a úmysel prišiel. My teda, ako sme povedali na začiatku, už vieme sa postarať nie len o deti, ale aj o dospelých pacientov. To znamená, že tú odbornosť využiť pre všetkých. A preto ja by som bol veľmi rád, a to je to, čomu sa chcem venovať, aby sa o tom hovorilo. Takisto pri tomto dovolte zase mne poďakovať tebe, že takéto niečo sa deje, takéto podcasty vznikajú, práve, že sa to dostáva do povedomia, lebo možno veľa ľudí verejnosť nevie a riešia možno iba tú akutnú starostlivosť, ale je veľmi dôležitá aj tá rehabilitačná, pooperačná, poúrazová, ktorú potrebujete a ja si vážim, že aj takýmto spôsobom sa snažíme trošku zviditeľniť to kúpeľníctvo. Tu ďakujem za náš špecializovaný liečebný ústav Marina, že sme sa mohli tiež takto zviditeľniť a povedať ľuďom, že o čom a akým spôsobom našich 150 kvalitných zamestnancov pomáhajú a čo robia v tom prostredí. Ja ďakujem veľmi pekne, že si prišiel, ďakujem, že sme to tak mohli povedať a držím veľmi palce, aby sa vám darilo nielen rozvíjať Marínu, ale hlavne robiť tú službu stále tak kvalitne, ako ju robíte, rozvíjať tie procedúry, rozvíjať tú možnosť poskytovať kvalitné služby a zabezpečovať to, aby v zdravej krajine žili zdraví ľudia. Ďakujem ti veľmi pekne, Semir. Ďakujem pekne a takisto podobne prajem aj kúpeľom Sliač, aby sa im darilo.